Čaute, ja vás dneska vítam u tohoto videjka ideme tu zbierať odpadky, ale toto nie je taká ledváka dedina, že pár odpadkov, toto je najšpinavejšia dedina na Slovensku. Máme tu jeden mech, druhý mech, čo mám tuto a pôjdeme takto rovno až tam ďaleko. Ale tu mech, ideme tak, máte tu ukaznú mapu, kam pôjdeme, bla bla bla. Poďme na to prvé strane, poďme tuto. Jak spomínal, tu je najšpinavejšia dedina na svete. Tuto máme prvý odpad. Cigarety, LMky červené. Páteň spôsobuje mŕtvicu a zdravotné posunutie. Dobre, prvý odpad. Možná špioniro golubino. Špioniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost da špionira ljude. Sino. Ježiš, potom si tebe bezdomové, že? Dobre. Zoberieme odtiaľto, lebo tam si bezdomové tretinou. A to je akože jeho chladnička. Dáme to sem. Máme tu už 4 odpadky, alebo 3. Dobre. Máme tu ďalší odpad. Počkaj, takto. Ďalší odpad. Dobre, to je najšpejšia dedina. Tu kde sme boli. A tam. A henkoľko odpadkov. Pomaly. Ďalší odpad. Poďme teda ďalej. Naše obľúbené pitie. Klasická vodka. To je naše obľúbené teda nie? Tu není nič, poďme tam. Tam prvý papier. Ježiško. Tvoj papier. Čo som povedal? Ešte väčšia vodka v stretí. Skla. Noel. Leon. Jak bolo toto. Brawl Stars. Dobre, poďme ďalej. Dobre, tak tuto. Ďalší papierik. Špioniro golubino. Ďalší vodka, cigaretky, môžete vidieť vodka, cigaretky, Kinder Maxi King. Ďalšia knižňa. Kasíno. Kasíno, vidíte? Bueno. Actimel. Na to bez úvod. Špioniro golubiro. Poďme ďalej. Už sa to celkom plní, pozrite sa. Čo budeme vyprať Maťu. Takže tam sú ešte. Dobrý deň. No a tu asi bude najviac odpadkov. Moji ďalší sledovatelia. Nechápete, ľudí to tu vyjazdiť z odpadky. Ani, zbereme odpadky. Ale ja to zarážam, viete pán, kde to dáva na YouTube. To si to pozdvíraš. Jaj, vodka. Poďme ďalej. Olej. Ježiš to. To je na nás. Aby sa nechal miesto verejnejšie, bylo odpadku dosť. Ďalší odpad. Tu bude tam vodu. Táto je injekcia. Kafolka od Vaja tu ešte je. Prvá generálne, vejpa. No, tráva, jožky tam máme, aj trávu tam máme. Ježiš, dajte odbere, like. Podporujte príl, nepáčite na toto peniaze. Jak som musel vidieť na tej mape, pôjdeme ešte takto, pozrieme sa do toho lesa a takto naspäť, takto rovno, až tak, opäť na ihrisko. A tam tie odpadky všetky vysypeme. Hľadisko odpadkov. More. Či si budem bazať. Nemusím petovať. Povyzetkou. Ďalšie. Ty kokos. A to je všetko, čo sme tu našli. Všetko, čo sme tu našli.
Dajme to všetko sem. Máte výbor tu dole Petrov. A keď to zanecháte, s lajkou. Urobíme ďalšie videjko, ale to by to nekončí. Kokos. Uj. Máme jeden odpad. Dobrý deň. Dobrý deň. Iba sme zbierali odpadky. Prosím? Ja som tiež nezbieral. Aha. Tu sme zabili iba tie sklábu, z toho sa celý rozsypal. Proste sa nám roztrhal. Postupne. To nabalíme. Ešte som to z toho zmestí, akože. Taký jeden čávol, keď si sa to usmieva a furt vypráža svetia, tak jedna proste a tak ideme podnes tam a zatím čaute.